Ahojte, dnes mám pre vás tip na ľahký letný šalát, ktorý je dúfam inšpiráciou k tomu, že kukuricu v lete nemusíte len grilovať alebo variť, ale že z nej môžete pripraviť aj kukuričný šalát. Tým, že obsahuje opečenú kukuricu, tak je to šalát mimoriadne chrumkavý, šťavnatý a keď ho ešte skombinujete s čerstvými bylinkami, tak ho posuniete na ďalší level, pričom nebojte sa pridať tam čokoľvek sa vám urodilo v záhradke, na balkóne alebo máte len tak po ruke. Ja som ho skombinoval s čerstvou petržlanovou a koriandrovou vňaťou a zároveň som ho trošku spikantnil, pretože takto mám rád. No ale zvyšok je len na vás. Umité klasy kukurice zarovnáme na konci nožom, aby získali lepšiu stabilitu na pracovnej doske a pozdĺžnými rezmi z hora na dol oddelíme zrná. Zároveň ich ešte preberieme medzi prstami, aby sa všetky od seba oddelili. Kukuricu na sucho opražíme v panvici, pričom s intenzitou opekania to veľmi nepreháňajte a zrnká radšej prehadzujte ako miešajte. Potrvá to približne 10 minút. Potom pridáme štiplavú papričku alebo sušené chili. Ak nemáte radi pikantné, pridajte radšej sušenú sladkú papriku, ale v takom prípade už panvicu odstavte od tepelného zdroja. Zmes necháme čiastočne vychladnúť a postupne k nej pridáme posekanú červenú cibuľu alebo šalotku, najemno posekanú petržlenovú a koriandrovú vňať, pokojne však môže zafungovať aj čerstvé oregano, šalvia alebo tymián. Zálievku pripravíme z citrónovej šťavy, ale ak máte po ruke limetku, tak ju celkom určite použite na miesto citrónu. Postupne zašľaháme 3 lyžice olivového oleja, až kým nevznikne hustejšia tekutina, ktorou potom prelejeme všetky suroviny a zároveň premiešame. Postrúhaný syr pridávame celkom na záver, pred samotným servírovaním a šalát už len zľahka premiešame. Kukuričný šalát môžete servírovať priamo na šalátových listoch, čo oceníte najmä na grilovačke alebo pikniku. No a pokiaľ ho nezvolíte ako prílohu, tak je to ideálny ľahký snack najmä počas letných mesiacov, keď je vonku teplo a kukurice požehnane. Aj tento videorecept vznikol v spolupráci s kuchyňou Lidla, takže všetky suroviny a písaný postup nájdete opäť pod videom ako tradične. A ja sa už teraz teším na budúce. Nebuďte konzervy, treba si variť.